6 krokov, alebo 6 poschodí. Vytvoriť dobrú štrukturovanú dramatickú hru, alebo aj vy si koľkokrát ako pani učiteľky poviete, no dobre, lenže ja mám iba 45 minút. Ako to mám zvládnuť za tú 45-minútovú hodinu? Preto sme pre vás pripravili alebo same preverili a skúsenosťou nám to vyšlo tak a chceme sa s vami o to podeliť. Veľmi jednoduchý a funkčný model, ako rýchlo a efektívne vybudovať dramaťacký príbeh. No, tými 6 krokmi. A prvým krokom alebo prvým schodom je vlastne takzvaný úvod. Hej? To znamená, že stretnete sa s deťmi, otvoríte hodinu, možno sa aj spýtate, ako sa majú a zahráte si nejakú spoločnú hru. Môže to byť naháňačka. U nás vždy je to niečo, čo s tou témou alebo s tým príbehom priamo aj súvisí. No a potom príde háčik. A háčik je vlastne niečo, čo prinesiete na tú hodinu, čo tie deti zaujme. Môže to byť list hlavnej postavy z príbehu, alebo nejaká vec, ktorá jej patrila, niekedy kufor. Táto úvodná časť je veľmi dôležitá, pretože každý z nás prichádza do tej hodiny s iným zážitkom, v inom rozpoložení, v inom nastavení. Viete, ako ráno začína vyučovanie a ako chvíľku trvá, kým sa všetci zladíme. Preto je dobré začať to takýmto odpalovákom alebo hrou, ktorá všetkých vtiahne do jedného príbehu a do jednej situácie. A sme pri druhom schode. A druhý schod je prostredie. Môžete si to pozrieť vo videu samostatnom o prostredí, ale prostredie musíme mať naozaj pre príbeh všetci spoločné. To znamená, musíme vedieť, do čoho vstupujeme. Môžeme ho robiť treba iba zvukom, že ho iba ozvučíme, ako to tam znieje, alebo si teda pozrite, ako sa také prostredie robí. Dôležité je vedieť, kedy a kde. Čiže vytvoriť si prostredie, aby sme vedeli, kde sa hýbeme a aké tam fungujú zákonitosti a vzťahy a kedy sa tam pohybujeme. Takže napríklad v minulosti, v lese alebo na hrade. A čo tam všetko môže byť? Či sú tam stromy, jazero, cestičky a podobne. Ďalším schodíkom alebo ďalším bodom v tejto našej jednoduchej štruktúre je vytvoriť si postavu. Opäť si môžete pozrieť samostatné video o tvorbe postavy, ale dôležitým základom je vytvoriť si opäť spoločného hlavného hrdinu, aby sme všetci poznali jeho základné charakteristiky. Ako vyzerá, aké má vlastnosti, čo má rád, čo nemá rád, čo zažil alebo čo ho v najbližších chvíľach čaká. Tak, no a prejdeme už rovno k 4. bodu, alebo 4. schodu, a to sú vzťahy. S kým má vzťahy naša hlavná postava? Môžeme si to zahrať buď cez plnú hru, takzvanú etidu, alebo cez živý obraz, kde máte zase samostatné video o živom obraze, ale dôležité je, že sa teda dozvieme, neviem, koho ten človek má rád, nemá rád, kto jeho má rád, nemá rád. A tiež je dôležité, ak potrebujeme vybudovať aj tú vedľajšiu postavu, je dôležité, aby sme vedeli a poznali východiska aj tej vedľajšej postavy, pretože je možné, že hlavný hrdina s ňou príde do konfliktu. A v každom konflikte, ktorý chceme preskúmať, je dobré poznať východisko jednej aj druhej strany, pretože žiaden konflikt nie je čierno-biely. A už sme pri ďalšom schode a to je ten konflikt, teda konfliktná situácia, ktorú si už spomínala. Alebo problémová situácia. Nie vždy to musí byť vyostrený konflikt, že ale môže ísť aj o nejaký problém, ktorý hlavná postava musí vyriešiť a z ktorého sa musí nejako vymotať. Preto je aj dôležité, aby sme tú postavu dobre vytvorili, pretože ten konflikt alebo tá problémová situácia môže byť pre niekoho aj nepríjemná a preto je dobré mať také krytie. Napríklad, keď som Pipi dlhá pančucha, tak sa kľudne pôjdem pohádať so svojím ockom Efraimom Pančušiskovým a vôbec sa nebudem si to brať domov a nebudem z toho celá smutná, pretože som nebola ja sama, ale Pipi. No a úplne nakoniec je dobré sa o tomto všetkom porozprávať, vystúpiť z príbehu, vystúpiť z postav a pozrieť sa na to, čo sme zažili, ako sme sa v tom cítili, či by sme sa rozhodli rovnako my sami za seba, ako sa rozhodla naša postava, čo nám to prinieslo, s čím zo skúsenosti sa to podobá, čo nám to do skúsenosti ďalšej prinieslo a kde budeme môcť tento náš zážitok a túto novú skúsenosť využiť. Alebo len si povieme, čo nám bolo nepríjemné, napríklad, že sme boli celý čas hladní. Aj to je dôležité si zreflektovať. Tiež dôležité je nechať pracovať decka samé.
Nebať sa toho, že sa možno príbeh alebo konflikt nevyrieši tak, ako si predstavujem ja ako pani učiteľka, pretože som si to tak naplánovala. Je to úplne v poriadku, že každý z nás tam vníma iné riešenie, každý z nás vidí situáciu trochu inak a možno aj nás ako pedagógov to začne o mnoho viac baviť a o mnoho viac naplňať. A pre tie deti je veľmi dôležité, že tých riešení je viac. Lebo v živote sa s tým veľakrát stretnú a budú vedieť, že každý problém má riešenie a nemusí byť iba jedno. A hlavne už si ho zažili.